Podľa nášho názoru pán minister Ivan Korčok prekročil svoje kompetencie a chcem aj vyzvať pani prezidentku Slovenskej republiky, aby potvrdila, či naozaj konzultoval Ivan Korčok tento krok s pani prezidentkou a aký bol výsledok a nech aj pani prezidentka jasný postoj dá k tejto situácii, pretože oficiálne ministerstvo zahraničných vecí prezentuje celý tento akt, ktorý je prejavom podľa vlastných slov Ivana Korčoka ako politický prejav ministra zahraničných vecí. Je to prezentované ako Slovenská republika, že uznala pána Guaidoa za jediného legitímneho predstaviteľa alebo prezidenta Venezuely. Čiže chceme poznať vyjadrenie pani prezidentky, či je to naozaj tak, a rovnako aj pána predsedu parlamentu, pretože pán Ivan Korčok informoval, že so všetkými sa radil. Zatiaľ, čo dnes vieme povedať, že neradil sa s vládou, ale informoval vládu, a dnes môžeme aj povedať, že obišiel zahraničný výbor a tým podľa nášho názoru aj prekročil svoje kompetencie. Na základe tohto, čo sa udialo, môžeme konštatovať, že to bol jednostranný akt iba zo strany pána Ivana Korčoka, že prekročil svoje kompetencie a zároveň máme obavy, aby takýmto spôsobom sa nepokračovalo ďalej pri mnohých iných úlostivých veciach zahraničnej politiky a zároveň vyjadrujeme vážnu obavu nad tým, že Slovenská republika bude a vôbec či vykonáva suverénnu zahraničnú politiku tak, ako to bolo za nášho pôsobenia. Ten postoj Ivana Korčoka je neuveriteľne arogantný vo vzťahu k parlamentu. A to si treba uvedomiť, že takéto rozhodnutie, takéto vážne rozhodnutie, ako je uznanie hlavy iného štátu, a on úplne ignoruje slovenský parlament, dokonca aj vlastných koaličných poslancov. Je to prejav neúcty a prejav veľmi slabej politickej kultúry. Čiže to je prvá vec. A ako správne povedala aj Juraj Blanár, predstavte si, že sa na budúce pán Ivan Korčok prebudí s nejakou myšlienkou a uzná Kosovo. Veď takto to predsa fungovať nemôže na Slovensku. Čo mu bránilo, aby išiel na zahraničný výbor, na európsky výbor alebo do pléna Národnej rady a diskutoval o tejto veci a až potom rozhodol? Takto sa to robí v slušnej demokratickej krajine. A on sa zachoval ako človek, ktorý nepatrí do takýchto vysokých funkcií. Na svete existuje možno 50-60 krajín, ktoré sú v indexe demokracie na tom horšie, ako je Venezuela. A teraz mi príde nelogické. Tak keď zneuznáme nejakého prezidenta, ktorý vyšiel z volie v roku 2018 a tieto voľby sa spochybňujú, prečo potom uznávame, povedzme, princa či kráľa, či čo to majú v Saudskej Arabii? V Saudskej Arabii, kde kameňujú ženy za cudzoložstvo, kde odrezávajú končatiny ľuďom, ktorí protestujú proti vláde, tak túto krajinu my rešpektujeme. To je náš partner. Uznávame ich, voľby ani nemajú, takže neviem čo, ich legitimitu. Ale pri Venezuele, kde prebehli voľby, ktoré sa niekomu nepáčia, tam už máme potrebu povedať, že opozičného kandidáta Slovenská republika podporuje. Toto je niečo, čo neviem pochopiť a myslím si, že pán Korčok, ak chce byť konzistentný a logický, tak potom by musel zneuznať teraz predstaviteľov Saudskej Arábie, Egypta, Ománu, Botswany, Zimbabwe a teraz môžem pokračovať, vymenovať všetky krajiny sveta, vrátane Afganistanu, vrátane Azerbajdžanu, kde majú problémy s demokraciou. Tak toto zjavne fungovať nemôže. Slovenská republika si nemôže dovolovať takto porušovať medzinárodné právo a princíp národnej suverenity. A to, že to pán Korčok urobil, a to bude moja posledná poznámka, mne naznačuje, že jeho záujem je iný, ako je záujem Slovenskej republiky. Pretože toto je v protiklade k záujmom Slovenskej republiky, aby sa porušovalo medzinárodné právo.